peknou novinku na WhatsAppe. Môžete ma sledovať, mám novú túto. Aesthetic Summer Natty sa to volá, táto skupina, pridávam tam rôzne veci. Tu som išla do posilovky, toto sú fotky do posilovky, len trošku teraz som mi rozmazali. Tu je treba z Bruno, to je taký psíček. Tu som sa malovala, lebo sme išli na bicykle. Tu strieľam, áno, pozrite, počkať. Pustí to. Je puštené? Nie, ja to nechcem celé. Dobre, ešte tu strieľam, áno. Ale asi videjka, kde mám odhalenú tvár, vymažím, takže už som pár vymazala, ale už to bolo asi posledné, sa mi zdá. Alebo by byť malo. Jedine, kde uvidíte moju tvár, je ešte tu. To, kto stihol vidieť, kto nestihol, nevadí. Áno, všetky tie videá ale boli skôr ohľadne toho, čo som bola nemocná. Jedine čo uvidíte, kde som odhalená, je kúsok mojej tváre ako strieľam. Tam môžete vidieť kúsok mojej tváre. Áno, takže novinka je prezradená a na fú.